Lakatos príde k doktorovi, pán doktor, môžete mi dať potvrdenie, že nemôžem robiť? No ale tak, dobre, no ale... Ako... Prečo? Že som to zabudol. No som to zle začal. Výmena názorov. Už pri potvrdení to bolo jasné. Ale Miško, povedz nám ten vtip, čo si chcel povedať. Oni to dajú pod titulky a ja už neprídem nikdy. Joj. Ale to bolo správne, jak to bolo? Nie. Som, teraz som zmetený, nemôžem. Pán doktor, nemôžem, na také potvrdenie, že nemôžem chodiť. Nie. A prečo? Nie, Michal, no, Michal, musíš ho dať. Nemôžem. A ja keď sa raz seknem, tak to je, ja keď sa, ty, Jone. Pozrite sa, prvýkrát v živote vidíme seknutého Michala. Ja už nebudem nikdy hovoriť nič čipné. Nebudem hovoriť nikdy nič čipné už. Michal, povedz vtím. Nie, budem len hádať. Povedz o Lakatošovi. Nie, budem len hádať. Ja som smutný, ja neviem, jak to skončí. Nechcem to už povedať, no. Nemohli by ste ho poradiť, ja. Ivanka. V ďalšom kole.